Rýchle zmeny počasia nám dávajú v posledných dňoch poriadne zabrať. Aj dnešný tlak vzduchu bol nízky, len okolo 986 hektopaskalov. Na celom území pršalo, a to aj výdatne, s úhrnom okolo 20, lokálne 30 až 50 mm. Pred nami sú ustálenejšie dni, tlak pôjde nahor a s ním sa nám zlepší aj nálada. Dobrý večer. Pod dnešné počasie sa podpísal postupujúci frontálny systém, ktorý je spojený s hlbokou a rozsiahlou tlakovou nížou so stredom nad Severným morom. Už v noci a zajtra sa počasie zlepší. Od juhu sa k nám rozšíri výbežok vyššieho tlaku vzduchu, ktorý prinesie viac slnečných lúčov. Teploty budú o niečo vyššie ako dnes a vystúpia na 8 až 16 stupňov. Zrážkové pole sa dnes presúvalo na severovýchod krajiny a následne mimo Slovenska. Už v noci a zajtra sa zrážky ukážu len zriedka. Vietor bude fúkať od juhozápadu až západu rýchlosťou do 30, v nárazoch okolo 45 až 50 km za hodinu. Nad pásmom lesa však bude stále búrlivý vietor až výchrica s krátkodobými nárazmi viac ako 110 km za hodinu. V noci bude postupne malá, miestami ešte prechodne zväčšená oblačnosť s ojedinelými prehánkami, najmä v Žilinskom kraji a na Spiši. Vo vysokých polohách budú zrážky snehové. Do rána sa ochladí na 8 až 5, na severe do 2 stupňov. Zajtrajší deň bude sprevádzať silný až prudký juhozápadný až západný vietor, ktorý však popoludní postupne zoslabne. Na severe vám odporúčame teplejšie sa obliecť. Na západe sa pondelok začne ranými lokálnymi hmlami, ktoré sa časom rozpustia, až bude len malá oblačnosť. Teplota vystúpi na príjemných 13 až 16 stupňov. Údolia stredného Slovenska budú z rána tiež zahalené do hmly alebo nízkej oblačnosti, z ktorej môže ojedinele slabo mrholiť. Neskôr ich rozoženú slnečné lúče a aj tu bude väčšinou polojasno. Teplota vystúpi na 8 až 13, na juhu okolo 15 stupňov. Na východe krajiny rovnako počítajte s hmlou alebo nízkou oblačnosťou. Cez deň sa však predsa len vyčasí a bude len malá oblačnosť. Denné maximá 10 až 15 stupňov. Nárazy vetra dosiahnú okolo 50 km za hodinu. Aj keď sa počasie zajtra zlepší a na horách zavládne len malá oblačnosť, stále bude fúkať búrlivý vietor až výchrica. Vo výške 1500 metrov bude okolo 2 stupňov. Tlak vzduchu opäť silno stúpne a to pôsobí aj na naše zdravie. V útorok nás čaká polojasné až oblačné počasie s hmlou alebo nízkou oblačnosťou, z ktorej môže ojedinele slabo mrholiť. Teplota vystúpi na 6 až 14 stupňov. Streda prinesie podobné počasie s teplotou od 5 do 13 stupňov. Vo štvrtok bude polojasno až oblačno, v noci a z rána niekde až do poludnia s hmlou alebo nízkou oblačnosťou a lokálnymi slabými zrážkami. Maximá 8 až 14 stupňov. V noci v dolinách teplota klesne pod nulu. V piatok oblačnosť pribudne na viacerých miestach, z nej bude aj pršať, vo vysokých polohách snežiť. Teplota 7 až 13 stupňov. Dnes mnohých z nás zobudilo klopkanie dažďa na parapety. V továrníkoch sa dnes ľudia veru bez dážnikov nezaobišli. Nad obcov Šumiac krajinu dokonca prikryl sneh a chladnú nedeľu majú za sebou aj Vyšné Ružbachy, kde fotil Radoslav. Z počasia je to všetko, pekný večer a dovidenia na budúce.